znamená len jedno, štartuje aj letový program, takže už sa budeme postupne pozerať na oblohu. A to, čo neuvidíme, tak to bude na to veľmi rozdiela. Samozrejme, programu sa budeme venovať hneď v zápäti, už sa to totiž to chystá, už to letí, ale medzi tým nezabudneme dať celému nášmu spoločnému stretnutiu oficiálny rámec, ktorý si to zaslúži. Ktorý známe aj za šimkovčina, ako takto dávaj, 202, 3, takto vyzerá Dakota DC2. Toto je lietadlo. Tento krásny zvuk, nádherný zvuk, tento Halix je maďarské aerolínie, krátko po vojne. Tak dajme, švihni tam nejakú maďarskú. Ktorý musíme povedať a sú naozaj známe tým typickým basovým zvukom oproti tej pôvodnej Dakote. Počúvajte. No ale bolo to iné cestovanie. Vy ste išli týmto do Hurgady. Najlepšie sú prvé 2 dni. No, áno, maximálna rýchlosť tohto lietadla v porovnaní s dnešnými dopravnými lietadlami bola 318 km za hodinu vo výške 2000 metrov. A cestovná rýchlosť vo výške 1800 metrov len 220 km za hodinu. A treba si uvedomiť samozrejme zásadný fakt dnešné lietadla. Krásny prelet aj ponad divákov, to sa nestáva často, že je toto povolené, tak si to naozaj užite. Dajme sa zamerať. Niektorí možno nájdete aj meno tohto lietadla ako Karman Tódor na počesť významného maďarského vedca a aerodynamika. Nádherná mašina. A aj na klobúk dole aj pred ľuďmi, ktorí dokážu udržať v letuschopných podmienkach toto lietadlo. Aj u nás máme takých, chvála Bohu. Chvála Bohu, ak by sme išli do Košic. Ja nemôžem nespomenúť Lojska Šiveckého, lebo to je človek, ktorý... Lojzo, ja by som bol veľmi rád, keby si nás prišiel pozrieť. Aspoň na chvíľku na komentátorské stanovište. Alojz Šivecký je človek, ktorý na svojich pleciach nesie neuveriteľné bremeno s láskou a absolútnou odhodlanosťou a... Nepríde Lojsko? Ahoj, Julie. Rozlúčka tohto Lisunova LI2, ale keď sme pri tom a hovoriť o tom, že naozaj, že klobúk dole pred ľuďmi, ktorí aj toto lietadlo dokážu udržať v letu v schopnom stave, tak historické pramene hovoria, že toto lietadlo u československých mechanikov, u našej armády nebolo veľmi obľúbené práve preto, že motory boli poruchové. Oproti napríklad tým americkým v Dakotách a podobne, jednoducho nebolo. Košického letiska určite sa choďte pozrieť, lebo je tam prierez aj civilnej, aj vojenskej techniky a fantastické kusy, ktoré sú naozaj exkluzívne. Mne sa veľmi páči, napríklad, áno, to bol úklon, pozrite sa, špičková pilotáž. Úžasná dioráma s tým Messerschmittom Bf 109. Lojzo dokončil, a to boli roky naozaj dennej mravenčej práce, aj vrtuľník Mi-8. Takže Lojzko, hlboký úklon, ďakujeme veľmi pekne za všetkých milovníkov letectva. A nielen tebe, samozrejme celému kolektívu. Ale niekto musí byť vedúci.
že ťažké je ľahkosť nájsť. Máme všetko, čo môžeme mať, životom nechá sa unášať. Chcem snívať, v noci spať, chcem sa hýbať a nestáť, len tak splývať po vlnách. Máme všetko, čo môžeme mať, životom nechá